Marchmaloch je rybárska dedinka s prístavom, kde sa na mori hojdajú farebné lodičky luzu. Tieto tradičné rybárske člny sú natreté jasnými farbami, modrou, červenou, žltou a zelenou, čo im dodáva jedinečný vzhľad. Charakteristickým znakom luzu sú aj maľované oči na prove, známe ako oči Ozirisa, ktoré majú chrániť rybárov pred nebezpečenstvom na mori. Hoci dnes slúžia nielen na rybolov, ale aj na turistické plavby, stále zostávajú symbolom tradície maltského súostrovia. Marchmaloch je tak trochu turistickou páscou. Všade sa objavujú fotky lodičiek kompáľajúcich sa na vlnách, nikto však neodfotí tú veľkú rafinériu a kontajnerový prístav na druhej strane zálivu. Miestni rybári tu každé ráno vyrážajú na more, no počasie sa môže rýchlo zmeniť. Keď sa priženie búrka, pokojná scenéria sa mení na dramatické divadlo prírody. Ak sa vám video páčilo, neváhajte použiť tlačítko odoberať.